Blíži sa Valentín, deň zaľúbených. A nás zaujíma, či žiaci oslavujú tento sviatok a čo pre nich láska znamená. Čo pre teba znamená láska? No, podľa mňa láska znamená, keď nejakí sa ľudia tam do seba zamilujú. Láska pre mňa znamená byť milovaný a dokázať rozdávať tú lásku niekomu a dokázať ho mať rád. Za mňa láska asi znamená, keď ako napríklad rodičia, kamaráti, alebo že keď niekoho máte radi. No ja si ju nejako aj neuvedomujem, ale ja zatiaľ ju vnímam, že mám rada rodičov a kocúra a tak. Pre mňa láska znamená to, že mám rada svojich blízkych, svojich kamarátov, svojho psa. Asi pocit domova, že proste sa pri tom človekovi viem uvoľniť a dobre sa pri nemu cítim. Pre mňa láska znamená úprimnú, čistú, bezpodmienečnú lásku, nejaký konkrétny cit, ktorý je naozaj čistý, úprimný a hlboký. To pre mňa znamená láska. Sviatok svätého Valentína pochádza z Británie, kde vznikol koncom 14. storočia v kultúre najvyššej spoločenskej vrstvy Anglicka. Postupne sa obyčaje rozšírili aj medzi nižšími vrstvami. Ústrednou myšlienkou sviatku je prejavenie sympatí a náklonnosti blízkej osobe. Ako oslavuješ Valentína? Ja vôbec neoslavujem Valentína, my to rodine nemáme, takže by sme oslavovali Valentína. Nijak extrémne doma s rodinou hlavne. Ukážem mojim blízkym, že ich milujem, dám im nejaké darčeky a trávim čas s nimi. S kamarátkami doma, na káve. No tiež tak s kamarátkami. Píšeme si také v škole valentínske listy, takže tak. Tak Valentína si pripomíname, ale myslím si, že ten sviatok svätého Valentína je taký, že áno, pripomenutie, ale mali by sme si uvedomiť, že celý rok by sme sa mali k sebe tak správať príjemne, ľudsky, milo, dôverovať si, plniť si nejaké také povinnosti a zároveň šíriť tú lásku medzi sebou ako objatie, povzbudenie, príjemné slova, poďakovať sa, poprosiť. Valentín, keď tak moc neoslavujem všeobecne, keď tak možno v kruhu rodiny. Láska samozrejme pre mňa znamená veľa, hlavne v kruhu najbližších, rodina, láska a potom priateľstvo. Keďže budem odcestovaná v Prahe a budem tento rok oslavovať Valentín sama, čiže bude to asi jeden z tých takých jednoduchších a dovolím si povedať, že najkrajších Valentínov za celý môj život. Odpovede našich žiakov a učiteľov nám potvrdili, že Valentín nie je len o láske medzi dvoma ľuďmi, Ale aj o uvedomení si hodnôt, ako je rodina či priateľstvo. Pre televíziu ZUŠ Ruc Pišáková a Noemi Samaľová.